Pravý bol tam 13.64, takže hneď na úvod súťaže celkom kvalitný čas, by som povedal, všetky tie časy po 14 sú si myslím veľmi, veľmi kvalitné, takže chalani z Trstia to hneď napálili v úvode, hneď za čerstva 13.88. Je zima, uvidíme, aké časy sa budú dnes hádzať, ako sa budú Savice ohýbať a tak v tomto počasí a hlavne v tej studeničkej vodičke v Kadi. Ihrište